tým deťom svojim raz ukážeš, a v tieni pláka a dáš im vlastné sny, veď musia ísť, nádej ich čaká. Konečne sa nám tu konajú hodové slávnosti na námestí svätého Ladislava. Som veľmi rád, že teda postupne vždy obnovujeme program tak, aby sme čo zachytili vždy všetky vekové kategórie a každý si našiel to svoje. Program začínal registráciu účastníkov o 9. raňajkami a štartom vozidiel. Pokračovali sme do Hlohovca na zámok, kde bola zabezpečená prehliadka zámku. Odtiaľ sme šli na obed. Po obede sme navštívili Múzeum socializmu a studenej vojny v Alečinciach. A odtiaľ po prehliadke tohto múzea sme sa vrátili do Ojmíroviec, kde prebiehajú momentálne hodové slávnosti. No dnešný deň sa mi veľmi páči. Stretla som tu aj pána Dušana Cinkotu, s ktorým som sa aj odfotila. Kamarát povedal kamarátovi, ten ďalšiemu kamarátovi a zrazu sme sa stretli a dohodli sa, že sa uvidíme v Mojmírovciach. Sám som veľmi rád, že som sa zúčastnil tohto veterán túru Nitra cez klub nitriansky veteránistov. Sám som mal veteránov, skoro veteránov dvoch. Mali sme tu účastníkov z Chorvátska, bolo tu 12 vozidiel, Čech, jeden účastník bol z Francúzska a traja z Nemecka. Veľmi sa mi páči tu na tejto akcii, je to veľmi dobre zorganizované, čo sa týka trasy. Trasy aj jedlo bolo dnes akože vynikajúce, môžem pochváliť. A páčilo sa mi hlavne tá organizácia, že sme nemuseli nikto zabúdať. Všetkým, aby si tieto hodové slávnosti užili u nás v našej obci Mojmírovce. A vďaka TV Mojmírovčan sa trošku môžeme prepojiť aj s tými, ktorí zo zdravotných dôvodov nemôžu dnes prísť medzi nás. To sme trávili my hodinu, tak bolo to oveľa lacnejšie. Boli aj dobré časy vtedy. No, mali sme, ako deti, mali sme z toho veľký zážitok, lebo viete, hody boli len raz do roka a dostali sme korunky, šli sme na kolotoče, kúpili sme si cukrovú vatu, zmrzlinu. Hody súvisia veľmi s folklórom a s uctievaním si tradícií a som veľmi rád, že sa takýchto vecí dokážem s láskou zúčastniť a odporúčam všetkým, ktorí majú čas alebo chuť cestovať po Slovensku. Netreba ísť ďaleko, ani za hranice. Na Slovensku máme krásne obce s krásnymi tradíciami. A jedna z nich je práve dnes v Mojmírovciach. Veľmi sa mi páči, že táto obec si uctieva túto tradíciu, pretože už to veľmi vyniká, ale táto obec to dokonale zvládla. Je tu krásna atmosféra, veľa aut, šťastné deti, veľmi pekný deň. A bolo by tak dobre. A spievali sme. Ja som často na takýchto oslavách, hlavne ako účinkujúci v programe, ale vždy to je taká príjemná atmosféra a páči sa mi, ako sa tu vedia ľudia stretnúť, možno aj po rokoch a jednoducho stráviť taký fajn čas spolu. Tešíme sa teda, že máme plné námestie a máme pre koho hrať. Srdečne pozdravujem všetkých občanov Mojmíroviec a prajem im ešte veľa takýchto stretnutí na hodoch.